Túto reláciu vám prináša Prestige Car, váš luxusný transfer. Ahojte, nachádzame sa pri novinke na slovenskom trhu a je to Dongfeng DF6, čiže pick-up. Vedľa mňa je Petro, alebo Juraj Petro, majiteľ Petrocars v Galante. Čo to je vlastne za auto? Čo nám je o tom povedať? Vieme, že je tam 2.3 diesel, 120 kW. Áno, je to vlastne keby, ako keby Nissan Navara. Je tam vlastne s tou kooperáciou teda vyrába na azijský trh, s tým, že vlastne do Európy je to ako vyvázané ako Dongfeng. Pôvodný názov RIT6, teraz po novom DF6, je to veľmi dobré, kvalitné auto, ako vravím, je to, som povedal. Vieme, že Nissany, Navary alebo Mercedesy, čo to sú, X-klasy? Niečo také. Sú kvalitné auta, vydrží to zaobchádzanie, že fakt, že nahúvata. Toto v podstate je tá istá technika, áno. V podstate je to isté iba s iným znakom, takže áno, aj prevodovka ZDFX. Čiže je tam ZDF-ko, je tu 8-stupňový automát, je tu 7-stupňový, tuto to máme, napíšeme to potom. Je v ponuke zadokola aj štvorkola, sú tu uzavierky diferáku, ako som čítal, je tu korba, ktorá bude vidieť na záberoch. Celkom luxusný interiér, k nemu sa dostaneme. Čo ešte, vzadu sú listy, normálne pera sú v ponuke, alebo nie? Nie, iba listy, takto ako to je. Čo sa týka toho vlastne tej výbavy, je teda ešte aj manuály ponúkané, aj teda v štvorkolke, aj v dvojkolke. My to máme v tej najvyššej výbave, respektíve 4x4 automát, čo je podľa mňa, jazdí to veľmi dobre, máme na to nejaké pár kilometrov odskúšaných, iba tu mám viac menej. Je to kultúrne, dobré vozenie. Asi ak na Navara. Interiér, však tam sa dostaneme. Celkom však to auto vyzerá dobre, tak normálne, čo sa týka záruky. Tak záruka je tam podľa importéra daná na tie, myslím si, že 3 roky alebo 150 tisíc kilometrov. Je to akože, ja by som sa toho nebal, je to akože fakt. Cenovku tu vidím, vo full výbave, štvorkola, automát. 34 990 z DPH, začína to s manuálom a zadokola má 30 990, k tomu nejaká metalíza a ťažné zariadenie je za 590 €. Dokáže toto auto ťahať aspoň ďalšie auto? Áno, je, no, do 3,5 tony vie ťahať. Teda čiže normálne vozík. Za to aj brzdený vozík do 3,5 tony má zapísané v techničaku. Čiže rôzni pretekári alebo dovozcovia aut, odťahové služby, za 35 tisíc eur celkom slušné auto aj so zárukou. Hore na korbe ďalších 1100 kg. Čiže ešte ďalších 1100 kg, čiže aspoň 10 manželiek naložím na korbu. Poďme sa pozrieť do interiéru. Takže, ako sme presunuli donútra, teda vidíme tu veľmi dobrý a pohodlný interiér. Sedačky sú parádne, široké, veľké, dlhé. Nie je to ako teda u tých ostatných modelov, kde vlastne bolo že krátke sedadlá. Ja si myslím, že je to úplne plnohodnotné vozenie. S tým, že teda máme tu multifunkčný volant, rádio, dotykové. Vlastne automat je veľmi, podľa mňa tá páka je super. Tu sa dá prepínať tie vlastnosti, takisto je tu eko režim, sport režim, normál. Nie niečo k tomu ako. Hlavne je tu hnedá koža, čalunené sedačky sú hnedou kožou, je to aj vo dverách výplň. Ja som zaťažený na hnedú kožu. Je tu obšitá kožou v podstate, alebo napodobení na kože palubná doska. Tie plasty nie sú mekčené, sú fakt, že dosť tvrdé, čo je výhoda, keď to auto bude zaprašené, jednoducho sa to utiera. Aj tento plast je fakt taký tvrdý, pevný, čo je zase výhoda, že ten prach jednoducho utrem, nie sú tu nejaké štrbiny, kde by sa mi ten prach dostal, takže tá údržba bude v pohode. 7-palcový či 8-palcový dotykový displej, automatická klimatizácia, zase volanie je potiahnutý kožou.
je v podstate plastový, čo je ďalšia výhoda pri nejakej údržbe. Áno, neroztrhne sa to niečo, je to predsa len pracovné auto, tiež plasty tvrdené, takže za mňa je to taký pracant s luxusnejším nádychom. Sedím sám za sebou, ako vždy hovorím, mám 176 cm a je ten posed, keďže je to na rebriňáku, je trošku vyšší, ale v podstate mám tu dosť miesta. Pick-upy, ktoré sú double cab alebo dvojkabínové, sú známe tým, že vzadu majú málo miesta, ale akože kľudne by som sa tu odviezol aj do Chorvátska. A poďme teda nastupovanie, vystupovanie, tu mám našlapný schodík aj pre deti. No a vystúpim. Boli sme v interiéri, boli sme vzadu, videli sme, počuli sme, ja som dokonca aj ohmatal. Čo viac tomu povedať, 8-stupňová prevodovka, 2.3 diesel od Renaultu, čiže používa ho Renault už asi nie, Nissan, Mercedes používa ten motor Dongfeng. Čo som pozeral videa na sociálnych sieťach, zdá sa mi, že aj čínska ľudová armáda, aby som bol presný, používa tieto auta, sa mi zdá. Takže používajú to aj vojaci a snad vojaci by asi nepoužívali nejaké nekvalitné auta, lebo potrebujú sa prepraviť niekde. Ťahanie, cena, záruka sme si povedali. Čo sa týka, ešte si mi spomínal nejaké antikorózne ošetrenie, takže je tu, vydrží to. Vydrží to, jasné. Čiže malo by to vydržať, je tu antikorózne ošetrenie spodku aj tej karosérie. Už iba ísť k dealerovi, popozerať sa Petrokars v Galante na ulici 29. augusta. 29. augusta, keď máš 29. augusta narodeniny, mi napíš a pozývam ťa na pivo. Čauko. Máme zľavu. Smash funky right here.